Milí občania Bratislavy, dovolte najskôr, aby som sa vám predstavil. Volám sa doktor Viktor Kiri a som nezávislým kandidátom na primátora nášho spoločného mesta, v ktorom žijem spolu s vami. Áno, ste to práve vy, na ktorých mi mimoriadne záleží. Dobrý deň, ako sa vám darí? Neotravuj, lebo zostaneš po papuli. Áno, každý občan tohto mesta je môj priateľ a ja mu chcem pomáhať. Chcem, aby sa toto mesto stalo našim spoločným domovom, v ktorom sa budeme všetci cítiť veľmi dobre. Kurva, kere, hovado to sa... Ale v tomto úsilí si musíme pomáhať spoločne. Nielen ja vám, ale aj vy mne. Ja za seba môžem sľúbiť... Prepáčte, ale ja som nefajčiar. Som nefajčiar. Ja za seba môžem sľúbiť, že preto spravím všetko, čo bude v mojich silách. Čo potrebuje toto mesto asi najviac je bezpečnosť jej obyvateľov a v neposlednom rade pocit, že nám nikto nesiahne na náš spoločný majetok. Mojou azda najväčšou obavou je starosť o naše zdravie a zdravie našich detí. Chcem, aby v tomto meste bol čistý vzduch, nezamorovaný fabrikami ani s plodinami výfukových plynov. Bratislava... Áno, doprava v tomto meste je chorá a ja ju chcem vyliečiť. A preto... Čo si zabudol, no má oči, ty debil? Sľuby, ktoré som vám dal, viením aj splniť. A na dôkaz toho vravím, že ak to všetko nemyslím vážne, nech sa tu na mieste pretredie.